Milí bratia, sestry, milí poslucháči. Obnovujeme sa v pôstnom období. Chceme sa priblížiť Bohu, viacej sa s ním stretať a jedna z tých ciest je to naše povolanie, ktoré máme teda tu na zemi. My veriaci Boha, čítať to, čo nám Boh zjavil, teda čítať Božie slovo. Sme povolaní čítať Božie slovo. Veľmi široká téma a veľmi krásna zároveň. Myslím, že každý život nás, teda ktorí tu sme aj, ktorí sledujete, alebo takmer každý pozná tento rozmer a to je čítanie Božieho slova. Jeden z starej gospelovej pesničky ešte z čas totality bola taká myšlienka, bola to česká pesnička, že písmo, nesmierny vodopád. Koľko pravdy, lásky, dobra som v ňom našiel a koľko pravdy, lásky, dobra sa v ňom ešte skrýva. A jeden tiež taký starokresťanský autor má takú myšlienku, že aby sme sa nermútili, že keď sa napijeme z toho prameňa, že sme ho nedokázali vypiť celý, že opäť môžeme prísť a piť z neho. A tým prameňom je Božie slovo. Písmo sväté. Písmo sväté Ježiš mu dal obrovskú autoritu. Povedal, že skôr sa pominie nebo a zem, teda tento vesmír, tento život pozemský na zemi a celá tá existencia pozemská materiálna, než by sa nemalo splniť len jediné písmeno, dokonca čiarka z Božieho slova, teda do každého detailu sa naplní Božie slovo a skôr sa by sa mal pominúť vesmír, než by sa to nemalo naplniť a splniť. A koľko duší teda vždy v dejinách prišlo a teda opäť prichádza a príde ešte a bude čerpať z tohto prameňa nevyčerpateľného Božej lásky, pretože tá Božia láska bola to, čo dalo vznik a podnet písmu svätému. Tak ako vy sa dospelí alebo dospievajúci prihovárate deťom, prispôsobíte sa ich reči, ich chápaniu, tak Boh nám prispôsobil sa teda nášmu chápaniu ľudskému aj tým takým dejinným okolnostiam, prirodzenosti každého človeka, ktorý teda sa podielal na Božom slove, na vzniku písma svätého, teda tí svetopisci. Ale pravda je aj taká, že Boh sa opäť a opäť prihovára. Cirkev nám to, tú autoritu písma zjavuje asi tak, že teda jednak, že Duch Svätý je autorom, ale že aj keď sa v cirkvi, a teda aj v tejto chvíli číta a vysvetľuje písmo sväté, že sám Boh hovorí, sám Kristus sa prihovára a on sa prihovára našim srdciam. Predpokladám, že väčšina z vás mala taký zážitok v živote, keď sa Boh nejakým spôsobom dotkol ich srdca alebo ich života, životných okolností pri čítaní písma svätého. Pápež Benedikt to vyjadril takouto myšlienkou, že keď čítame alebo počúvame písmo sväté, Božie slovo, ten istý Duch Svätý, ktorý dal vznik Božiemu slovu, písmu svätému, často prichádza a hýbe našim vnútrom. Tento pohyb je niekedy veľmi jemný, niekedy aj veľmi silný, až mohutný. Napríklad to, čo sme počuli v dnešnom prvom čítaní z knihy proroka Izaiáša, že si on povedal, Pán ma opustil, Pán na mňa zabudol, môže matka zabudnúť na svoje nemluvňa? Nezľutuje sa nad synom svojho lona, keby aj ona zabudla, ja na teba nezabudnem. Tieto slova veľmi svätá Tereska z Lízie, táto svetica veľmi silno prežívala práve tento text písma svätého. Svätý František, keď sa prihlásil prvý brat, tak
čo má robiť, hľadá tú, to riešenie Božie. Autorite, že písma svätého poprosí kňaza, aby trikrát otvoril písmo sväté, a kňaz mu trikrát otvorí písmo sväté, vždy je to o nasledovaní Ježiša Krista, a on vtedy vykrikne, že áno, to je to, čo túžim, čo hľadám, čo chcem z celého srdca. Svätý Anton, pustovník, ešte teda mladík v Egypte, ide raz do kostola a cestou uvažuje nad tým, ako apoštoli všetko rozdali, a práve sa čítalo teda v Evanjeliu, kde Ježiš hovorí túto myšlienku, a on veľmi silno pohnutý, taký až dotknutý tým Božím slovom, ide a rozdá časť majetku, a neskôr teda, keď opäť počuje Božie slovo, že má všetko predať, tak predá všetko, zriekne sa svojho celkom pekného, bohatého dedičstva, ktoré zdedil. To sú také vynikajúce príklady, ktorých je množstvo a množstvo z dejín cirkvi. Jedno obratenie, napríklad známy konvertita ruský Sergej Kurdakov, prenasledovateľ aktívny cirkvi, asi pri jednej razy kus týchto papierika odložil z také zvedavosti, čo to tí kresťania majú. Bol na ňom práve podobenstvo o marnotratnom synovi, a jeho sa to tak dotklo, že sa rozhodol úplne zmeniť život, a nakoniec teda úplne uveril, a teda to svoje obratenie potom realizoval útekom, emigráciou, skokom z lode do studeného mora, priplaval k brehom Kanady z vojenskej lode, na ktorej bol. Takže niekedy poznáme veľmi takéto silné dotyky, ale teda zažil som to aj ja, a nie v jednej chvíli, keď je veľmi silný dotyk Božieho slova. A predpokladám, že mnohí z vás zažili to, čo pápež Benedikt napísal, že ten Boží duch pri Božom slove, pri jeho čítaní a počúvaní, prichádza nie raz a hýbe našim vnútrom. Nie vždy, samozrejme, ale nie raz prichádza Boha, dotýka sa nášho srdca, dotýka sa nášho vnútra Božím slovom. Ďalšia vec, ešte jednu vec, ktorú by som vás chcel tak upozorniť. Sú texty, ktoré nás osobitne priťahujú. Máme ich veľmi rozdielne. Každý z nás predpokladá má také texty, ktoré má v Božom slove veľmi rád, že keď sa čítajú, tak akoby ožilo naše srdce. Máme rád niektorý text, dotýka sa nás. A nevieme možno ani povedať, prečo je tá taká osobitná záľuba v niektorom texte. Ja som niektoré texty až okolo 50-ky vo svojom živote, a to som kňaz rozluštil, že prečo sa ma tak silno dotýkajú. A chcem tak upozorniť na vážnosť týchto textov, ktoré na naše srdce majú osobitnú pôsobnosť. Duchovní autori hovoria, že Boh, keď stvorí dušu, nesmrteľnú dušu, človeku na začiatku jeho bytia, tak zapíše ten svoj plán, tú Božiu volu so životom človeka do hlbok srdca v podobe tzv. Hlbokej túžby srdca. A táto hlboká túžba srdca zaznieva už od detstva, od mladosti, v obľúbených aktivitách, obľúbených vzťahoch, s kým sa to dieťa radostéta, nejaké aktivity má rado. Niekedy už to malé dieťa je akoby učiteľkou, že už druhým deťom vysvetľuje. Jeden seminarista, ktorý už je dnes kňazom alebo šúcha seminárske lavice, tak ako chlapček vieme, že slúžival doma sväté omše, a rodina musela byť prítomná. Niekedy sa aj z chuti zasmejeme pri tom, keď nejaká tá kázeň odznie a podobne. A ďalej tá tretia oblasť, kde sa tá hlboká túžba prejavuje, ktorú nám Boh zapísal do srdce, sú práve obľúbené texty Božieho slova. Že keď zaznejú, tak to tak akoby zarezonovalo s tým, čo Duch Svätý zapísal do nášho vnútra. Duch Svätý akoby tak jemne
zaveje také jemné pomazanie duchovné, nám daruje pri tom texte. Tak skúste možno si sa tak zarozímať trošku a položiť si otázku, že čo sú tie moje obľúbené texty písma, ktoré mám tak rád, ktoré sa ma dotkli možno už viackrát v minulosti a kde sa poteším vždy, keď sa s nimi stretnem, keď si ich možno náhodne otvorím a podobne. Takže skúste si to tak možno prejsť. A možno objavíte ten skrytý poklad v poli svojho srdca, v hĺbkach svojho srdca. A ešte poslednú myšlienku. By som chcel, keď som pôsobil vo farnosti, bolo to na strednom Slovensku, tak na Birmovku sme mali akú 20 mladých ľudí vo veku približne stredoškolskom. To nebývalo každý rok, ani nebýva na dedinách spravidla každý rok Birmovka. Ak som si povedal, že do toľkých vecí investujeme peniaze, že kúpim všetkým nový zákon, také neúplne miniatúrne vydanie, také väčšie, že kúpim, že do toľkých vecí človek v živote dá peniaze, prečo by sme nemohli zainvestovať do mladých ľudí, že im darujeme písmo sväté nového zákona ku Birmovke. A tak som teda každému z tých mladých daroval písmo sväté. A po nejakom pol roku, keď sa chodia po Vianociach požehnávať domy, tak som už v jednom dome chodil z izby do izby, kropil. A jedna z tých birmovankyň tam bola. Teda do jej izby tiež som prišiel pokropiť a teda išla aj ona so mnou do tej izby. A to písmo sväté, ktoré som daroval, ležalo na nočnom stolíku vedľa aj postele. A to vidíte hneď na knihe, že či je listovaná alebo nie. A už taká takmer polovica toho písma sväté už bola tak hrubo teda nalistovaná. Bolo vidieť, že teda veľa sa v tom listovalo. Ďalšia bola akoby taká nedotknutá. A bol som vtedy veľmi potešený. A myslím, že Boh sa vždy poteší, keď takto siahneme po tejto úžasnej knihe, keď to svoje povolanie byť Božími deťmi a siahnuť po tom liste, ktorý nám daroval Boh, teda, ktorý sa volá Písmo sväté a knihy teda Starého a Nového zákona. Keď siahneme, nájdeme si taký pokoj, možno len námatkovo, na chvíľu, a možno si nájdeme pokoj, urobíme si pohodlie, možno nejakú kávu, pohár chutného nápoja alebo teda krabičku bombónov, a teraz si pokoje listujeme a čítame, zamyslíme sa a možno zažijeme práve to, čo pápež Benedikt napísal, že ten istý Duch Svätý, ktorý ten text inšpiroval, práve v tej chvíli prichádza a hýbe našim srdcom. Amen.